Dobre, Zuzka spustila nahrávanie. Prezentáciu máš zapnutú, toto si stiahneš. Vidíš tu, že sa ti to nahráva a pomaličky ti tam biehajú ľudia. OK. Môžeme zatiaľ vypnúť mikrofón, alebo môžeš privítať chvíľku, počkať, kým dojdu ďalší. Dobre, ďakujem, Lucia. Tak ja vítam prvých účastníkov. Máme 8 hodín. Počkáme ešte nejaké 2 minútky, kým tu nabehnú ďalší ľudia a začneme vlastne s webinárom. Skúsim si ťa ešte zapnúť na počítači, ako mi bude ukazovať tú prezentáciu. Dobre, na počítači je to ešte lepšie ako na mobile. Čiže je to pekne vidno, ako keby celú tú prezentáciu teraz nesvietím tam. Ja neviem, Nie, ty si tam nie. Dobre. A ešte otázka teda, nemusím dneska nikoho púšťať a bude to zautomatizované. Áno, dala som to, nech to je otvorené, takže každého by malo pustiť automaticky. Super. Dobre, tak ja ti ďakujem a pomaličky asi začneme. Neviem. Či má význam čakáček, dá sa to pozrieť aj zo záznamu však? Záznam pôjde zajtra, takže tí, čo nebudú, tak si to môžu pozrieť. Ja pozriem, koľkí ľudia si pozreli mail, otvorili teda aspoň 10 minút, či teda hodinu predtým. Aby sme vedeli, že na koľkých asi tak približne čakať. 8 e-mailov bolo otvorených, takže... Ja súdim podľa seba, že tiež veľa razy tie webináre, na ktoré sa prihlasím, tak väčšinou ich pozerám zo záznamu, lebo málo kedy mám vtedy čas, takže tak. Dobre. Každopádne budeme sa držať času, ktorý bol dohodnutý, takže máme po 8. Ja vítam všetkých, ktorí vedeli prísť teraz a pozrieme sa spolu na webinár, ktorý je venovaný na tému drevodom alebo murovaná stavba. Porovnávame si teda dve také základné, najväčšie dilemy, keď sa človek rozhoduje medzi stavbou, či chce ísť do murovanej alebo do drevostavby. Budeme mať nejakých 5 hodnotiacich faktorov rozhodujúcich, ktoré si porovnáme a teda uvidíme na konci, čo bude na tom, ktorá stavba lepšie. Takže ešte raz vítam všetkých. Moje meno je Jan Matúš, som stavebný inžinier. V podstate som tak premýšľal, že začínal som ako brigádník už od nejakých mojich 14 rokov, čiže to už je skoro 30-ročná prax, čo sa týka stavieb a pohybujem sa už v stavebníctve a mám praktické skúsenosti. Som stavebný inžinier, vyštudovaný, mám autorizáciu na technické, technologické a energetické vybavenie stavieb. Venujem sa či už projekcii a takisto aj realizácii. A v rámci mojej odbornej praxe som teda venoval sa aj stavbám, ako sú auparky alebo rôzne biznis centra obrovské, keď som ešte pracoval v Bratislave a postupne som sa vrátil naspäť k menším a trvalo udržateľným stavbám, či už prírodným alebo ekologickým. Toto je taká zhruba alebo skrátka vizitka o mne.
Poviem ešte tak, že mám skúsenosti aj čo sa týka, začínal som v murovanej stavbe staršej, ktorú som rekonštruoval. Rekonštrukcie sa hovorí, že je častejšie viac náročnejšie ako novostavba. Takisto sme bývali aj v novostavbe murovanej a momentálne už 10 rokov žijem v drevostavbe zo stupikovej konštrukcii a túto stavbu som za tých 10 rokov ako lastovička už prilepil asi z každej strany, čiže je to taká novostavba a zároveň aj už x-krát rekonštruovaná, pretože sa dom rozvíjal aj s mojou rodinou, tak by som povedal. Čiže poďme na to, murovaná stavba alebo drevostavba. Také základné parametre, ktoré sa posudzujú z hľadiska technických parametrov sú teda hrúbka obvodovej steny. Pri murovanej stavbe, ak chceme dosiahnuť kategóriu A0, to znamená pri energetickej certifikácii je to ten minimálny odpor 4,4 alebo odporúčaný 6,5. Pre A0 kategórie je to teda už tých 6,5. Odporúčam ho určite dodržať aj vzhľadom na tú energetickú krízu, ktorú tu máme, alebo tá, ktorá sa nám tu rozvíja. Čiže radšej najlepšia energia je tá, ktorú nemusíme vyrobiť, to znamená radšej investovať do tých izolácií a znižovať si takto náklady. Čiže ak máme stenu, ktorá má rovnaké parametre, rovnaký tepelný odpor, tak pri murovanej stavbe je tá hrúbka tej steny tých 55 cm priemerne, čiže počítame, že nejaká 30 tehla plus ďalších 20 cm zateplenie a nejaké omietky zvonka znútra, čiže dostávame sa na hrúbku 55 cm. Pri drevostavbe vieme tieto parametre dosiahnuť už pri 35 cm, pretože tam aj tá nosná konštrukcia sa vyplňa už izoláciou a potom to zateplenie nemusí byť až také hrubé. Čiže máme tam rozdiel okolo 20 cm, 18-20 cm je taký priemerný rozdiel. Čo nám to urobí je, že ak túto plochu prerátame na takú bežnú stavbu 100 m2 budeme porovnávať, tak pri drevostavbe je to plus 7 m2. To znamená, že z tej zastávanej plochy máme navyše 7 m2, čo je pri cene, dajme tomu 2000 eur za meter štvorcový, tak je to nejakých 14 000 eur plus pre drevostavbu. Ďalší parameter je tepelná akumulácia. Tu je naopak výhoda murovanej stavby, pretože tie ťažké hmoty, s ktorými sa staviame, hlavne tá tehla alebo betónový strop prípadne, tak nám udržujú teplo, akumulujú. To znamená, majú výbornú tepelnú akumuláciu. Pri drevostavbe sa to snažíme dosiahnuť či už priečkami, ktoré nerobíme nejaké sadrokartonové, ale môžu sa používať napríklad plné palené tehly, alebo my to veľakrát robíme aj tak, že dosku železobetónovú, na ktorej staviame, je už odizolovaná, to znamená, je už ako keby súčasťou interiéru, to znamená, nejdu na ňu už ďalšie nejaké dodatočné izolácie a poter, ale vlastne robíme základy tak, že už základová doska je súčasťou interiéru, to znamená, prispieva k tej tepelnej akumulácii. Tá tepelná akumulácia je výhodná vtedy, alebo má tú výhodu, že napríklad, ak nám do interiéru začne v zime svietiť slnko, tak ak tam máme nízku tepelnú akumuláciu, tak ten priestor sa rýchlo prehreje a v podstate musíme už vetrať. Ak tam máme nejakú akumulačnú vrstvu, to znamená napríklad nejakú podlahu ťažšiu, alebo ako som spomínal, či už hlinené omietky, alebo hrubšie omietky, teraz sa bavíme o drevostavbe, tak vieme si vlastne naakumulovať nejaké teplo, ktoré potom vydrží dlhšie v tom interiéri. To znamená, murovaná stavba je v tomto výhodnejšia. Akustický útlm, tam je jednoznačná výhoda pre murované stavby, v podstate drevostavby dosť často trpia na to, ak sú nevhodne zvládnuté detaily, tak ten hluk z exteriéru sa ľahšie dostáva do interiéru, pretože tam chýba v tých stenách tá nejaká
ťažšia akumulačná hmota, ktorá dokáže veľmi dobre zastaviť tento akustický útlom. Čo to znamená, ďalší tento parameter je výhodnejší pre murovanú stavbu. Potom tu máme, pardon, som troška nachladnutý, seizmickú odolnosť. Tu je naopak zase výhoda drevostavby, pretože drevo je prúžne a dokáže odolávať seizmickým otrasom. Našťastie nie sme v takejto oblasti, ale teda aj teraz prednedávnom sme tu mali zaznamenané nejaké zemetrasenie z dlhodobého hľadiska. Vždy je šanca, že môže niečo nastať také, takže je to výhoda v tomto prípade pre drevostavbu, lebo je prúžna. Rekonštrukcia úpravy, v tomto prípade tiež drevostavba má návrh, pretože je to suchý proces, jednoducho sa tu otvárajú tie steny. Ja, ako som spomínal na začiatku, som začínal v drevostavbe, ktorá mala 40 m², teraz som postupne popristavoval, pootváral dispozíciu, sme na nejakých 120 m² a išlo to veľmi jednoducho. Ten interiér sa ľahšie upravuje, ako keď máme ťažké buracie práce potrebné oproti burovanej stavbe. Rýchlosť výstavby, hovorí sa, že drevostavba sa ľahšie a rýchlejšie stáva. Je to tak, ale skúsim sa napiť. V dnešnej dobe aj tie murované stavby majú veľmi zautomatizované tie procesy. Tá rýchlosť výstavby tu už nie je až taká zásadná, skôr je to o tej koordinácii, ktorá je takisto potrebná aj pri murovanej stavbe, aj drevostavbe a ten rozdiel je už iba možno tak priemerne 2 mesiace, by som povedal, oproti murovanej stavbe. Čiže ak sa bavíme o veľkých stavbách, samozrejme pri tých menších stavbách tá rýchlosť môže byť, ten rozdiel môže byť väčší, pretože tie suché procesy jednoducho umožňujú plynulo pracovať. Posledný parameter v tejto tabuľke mám odolnosť voči haváriám. Tu majú výhodu murované stavby, skorej sa vysušia, alebo by som skôr tak povedal, že skorej nám odpustia, ak príde k nejakej havárii, tak ak tá vlhkosť sa dostane do stien, tak tá murovaná stavba to dokáže nasať a v podstate tá tehla nedegraduje, vie tú vlhkosť postupne uvoľňovať. Pri drevostavbe, ak nám hlavne, keď máme difúzne uzavreté skladby stien, to znamená, že tá voda z tej konštrukcie má zabranené vyparovanie, tak vtedy je tam hrozí riziko degradácie a tá odolnosť je teda nižšia, to drevo s vodou, ak dlhodobo stojí vo vode. Napríklad môžu to byť nejaké interiérové drevené stĺpy, ktoré v podlahe, keď stane sa nejaká havária a v tej podlahe sa tam dostane veľa vody, tak tie drevené stĺpy môžu zo spodu teda veľmi ľahko nasať veľa vody a môže to byť potom problém napríklad. Čiže máme základný parameter. Ďalší parameter sú základy a spodná stavba. Tu je rozdiel medzi murovanou a drevostavbou veľký, čo sa týka hmotnosti. Murovaná stavba je 4 až 5 krát ťažšia, to znamená, tie základy musia byť masívnejšie, musia byť stavané na väčšie či už hĺbky, alebo aj väčšie únosnosti. Najčastejšie sa u nás stavajú tie klasické základové pásy a dovnútra sa vylíva základová doska na nejaký spevnený násyp. Je to taká overená klasika, je to vhodné aj na drevostavby, aj na murované stavby. Tieto klasické základy nie sú vhodné na, by som určite povedal, na nízkoenergetické, alebo teda hlavne také tie pasívne stavby, kde sa chceme veľmi vyhrať s tými detailami a mať čo najnižšie tepelné straty. Neskôr nižšie v tabuľke potom bude mať aj taký prepočet medzi jednotlivými týmito základami, čo sa týka celkovej ceny a výhod takýchto základov. Teraz si to povieme teda, aké sú možnosti.
Ďalšie možnosti základov sú hlavne vhodné pre drevostavby, pretože sú ľahšie a nemajú až takú únosnosť. Sú to železobetónové pätky, to znamená, či už nejaká kocka alebo nejaký válec sa navrtá do zeme, vylie sa betónom a vonku sa to už ukladá iba na nejaké betónové tvárnice. Zemné skrutky, to je ešte rýchlejší spôsob, to znamená, nemáme tam žiadny betón, ale sú skrutky obrovské, si predstavte šroby, ktoré sa navrtajú do zeme, môžu mať až okolo 1,8 až 2 metre, záleží to samozrejme od zase únosnosti a takisto stavby, ktorú budeme zakladať na takéto zemné skrutky. A takéto základy vedia byť hotové za jeden deň, príde firma, navrtá to strojom a máme hotové základy. A posledná možnosť, ktorú tu mám, tak je styrodur, doska zo styrodur vani. V podstate je to spôsob, kedy nerobíme základové pásy, ale vlastne na zrovnaný terén, vyštrkovaný, sa ukladá styrodur, to znamená tepelná izolácia, ktorá je nenasiakavá, ktorá môže byť teda v kontakte aj so zemou. A na túto styrodur vaňu, ukážem potom fotky za chvíľočku, sa vyleje železobetónová doska s dvojitou armatúrou, to znamená pancierová doska, na ktorú potom stávame dom. Táto doska je teda kompletne odizolovaná, či už zo spodnej časti alebo po bokoch od exteriéru. A to je presne ten spôsob, kedy vlastne tá železobetónová doska nám už vlastne je súčasťou interiéru, to znamená prispieva k akumulačnej hmote a teda je vhodná či už pre murované stavby alebo takisto aj drevostavby. Pri náročnom teréne a svahoch majú výhody drevostavby, pretože nie sú potrebné nejaké oporné múry, vieme to riešiť či už cez zemné skrutky alebo pätky, ktorými vlastne vieme nahradiť tieto oporné múry. Ideme ďalej. Akustika, tepelná zotrvačnosť, toto som už spomínal pri tej prvej tabuľke. Murované stavby sú v tomto oveľa lepšie, pretože tá ťažká hmota v kombinácii s nejakým izolantom, to znamená, keď sa strieda ľahká a tvrdá látka, alebo čo sa týka, teraz mi vypadlo to slovo, ale hustoty, to znamená, tá zmena hustot tých látok prispieva k veľmi dobrej akustike, to znamená, keď máme tú tehlu, ktorá je dierovaná, máme tam vzduchovú medzeru, ďalšiu prepážku, ďalšiu, tak vlastne to má veľmi dobré akumulačné a takisto aj akustické vlastnosti. Pri drevostavbe sa to dá ale zvládnuť takisto, to znamená, netrpia na to, ale ak sa nezvládnu niektoré detaily, tak tam je rozdiel v kvalite drevostavby. Ďalší parameter podstatný je životnosť. Certifikované drevostavby vedia starnúť rovnako ako murované stavby. To znamená, v rámci zabudovaného dreva v konštrukcii nemusíme riešiť už žiadnu ochranu, pretože drevo je tak vysúšené v konštrukcii, že tam nedochádza jeho degradácii, ak nedostane nejaká havária, samozrejme. Takéto domy v podstate sú identické s murovanými. Čo sa týka fasády, tak rekonštrukcia fasády po 20 rokoch je potrebná aj pre murovanú stavbu, to znamená ošetriť či už nejakým náterom alebo nanovo rekonštruovať fasádu. Závisí to od kvality. Pri drevostavbe zase to závisí od toho, aké drevo je použité. Môžu byť samozrejme drevostavby, ktoré sú není rozoznateľné, či to je drevostavba, morostavbaná stavba, teda môžu byť takisto omietnuté. Ak je drevostavba, na ktorú je použitá aj drevená fasáda, tak tá je tiež potrebná. Záleží od toho, ak chceme mať
vzhľad dreva rovnaký, ako bol na začiatku, to znamená takéto žlté alebo dohnedá drevo, tak to je potrebné natierať pravidelnejšie, áno. Ak chceme mať fasádu, jak vidíme na tejto fotke, kde už je to drevo zoxidované, troška ščernené, tak táto fasáda nepotrebuje až takú pravidelnú údržbu, ale teda po tých 20 rokoch to drevo je potrebné niekedy už aj vymeniť, záleží od toho, aké drevo je použité a akým spôsobom je kotvené. Napríklad na tejto fotke vidíme drevo, kde je ukladané vo vodorovnej rovine, to znamená horizontálne. Takáto inštalácia je menej vhodná, čo sa týka životnosti dreva, pretože drevo, ak je ukladané z hora dole, to znamená v smere vlákien, tá voda skorej oteče z toho dreva a to drevo vlastne vydrží viacej v exteriéri. Teda hovorím, drevená fasáda je teda náročnejšia na údržbu, ale teda ten vzhľad je určite hlavne v nejakých prírodných záhradách krajší. Pardon. Čiže ďalší parameter, ekonomika. Dnes, alebo teda dosť dlho trvalo, že v podstate drevostavby boli lacnejšie od murovaných stavieb. Bolo to hlavne materiálom a zároveň dané aj rýchlosťou výstavby, teda pri tých suchých procesoch tá plynulosť výstavby bola rýchlejšia a nebolo to ani tak náročné na techniku. V dnešnej dobe by som to už povedal, že je to už mýtus. Tieto ceny sa dosť vyrovnali. Je to dané aj tým, že tie murované stavby dokáže postaviť v podstate hociaký murár na dedine alebo v podstate nejaké partie. Na tie drevostavby, hlavne ak chceme mať dobre postavenú drevostavbu, tak tých firiem nie je až toľko. Ten rozdiel medzi murovanou a drevostavbou je, na tom trhu je rozdiel asi tak, že 90% je murovaných stavbieb a 10% je drevostavieb. To znamená, že tých firiem je menej, tá konkurencia je tam medzi firmami väčšia. To znamená, že tie ceny a hlavne pri dobrých realizátoroch teda sú porovnateľné s murovanými stavbami. Je to skôr o tom, že človek si chce povedať, že chce žiť alebo chce mať ekologickejší dom, menšiu uhlíkovú stopu a zároveň pre ňo je ten benefit tej drevostavby. Ako som spomínal, murovaná stavba dokáže viacej odpúšťať. Pri drevostavbe, hlavne ak sú tam nejaké chyby, či už parozabranie alebo v netestnosti nejakých detailoch, tak vie to tam byť náchylnejšie potom na poruchy. Čiže odporúčam určite dobrý stavebný dozor a vyberať realizátora, ktorý má dobré referencie alebo dobré odporúčania. Ďalší. Na záver, čo by som chcel vám povedať, je, že drevostavba nie je cesta, ako ušetriť pri výstavbe. Je to cesta k zdravšiemu bývaniu a väčšiemu priestoru a ekologickej zodpovednosti. Vyžaduje si to však ale, ako som spomínal, dobrého zhotoviteľa a precízny prístup. Ak sa rozhodujete, tak drevostavbu, proste výhoda je teda, ako som spomínal, ekológia, nižšia uhlíková stopa a menšia zastavená plocha. Výhoda je takisto pri svahovitom teréne, alebo ak plánujeme v budúcnosti nejaké flexibilnejšie úpravy do budúcna, nevieme za 30 rokov, aká bude požiadavka na vnútornú dispozíciu domov, čiže toto je výhoda drevostavby. Ako som spomínal tiež, hlavne ak
použijeme difúzne otvorenú konštrukciu stien, absolútne sa nemusíme báť o drevo, ktoré je zabudované v konštrukcii. Ak sa použije certifikované drevo, alebo teda KVA hranolí, prípadne rezivo, ktoré je ošetrené, tak v podstate to drevo po vysušení v drevenej konštrukcii nemá prečo už degradovať. Ak máte ale strach, či už o nejakých tých červotočov a o myši, tak voľte murovanú stavbu, aj keď teda myši sa takisto môžu ocitnúť aj v murovanej stavbe. Ale teda, ako som spomínal, výborné akumulačné schopnosti, akustický komfort, odolnosť teda voči haváriám, tak v tomto prípade voľte murovanú stavbu. V každom prípade, či už murovaná alebo drevostavba, je dôležité, aby realizátor, ktorý stavia, mal dostatočné skúsenosti a referencie na to, aby zvládol takúto stavbu. Chcem vám ešte ukázať tabuľku, čo sa týka základov, čo som spomínal, tak tu na porovnávam základy, tie klasické základové pásy a dovnútra sa nasype teda nejaký zásyp štrkový a vyleje sa to základovou doskou. Potom v druhom prípade to, čo som spomínal, tú železobetónovú dosku a s tou takou vaničkou, kde je vlastne celý základ odizolovaný, či už zo spodu alebo po stranách, a potom sú to zemné vruty. Tak keď porovnáme tieto tri typy základov pri 100 metrov štvorcovej stavby, neriešim tu teraz, čo sa týka rozvodov, elektroinštalácií, to sú pomerne rovnaké ceny, ale ak zrátame betónu, železa, koľko potrebujeme, a izolácie do takýchto stavieb, tak keď sa pozrieme, betónu je potrebné najviac do klasických základov. Ja tu mám aj vypísané, je to nejakých pri 100 metroch štvorcových, je to nejakých 28 kubíkov, čiže cena 3000 eur, 3080 presne. Druhé základy, železobetónová doska, tam je to menej, podstatne je to nejakých 22 kubíkov, ak počítame nejakú dosku, ktorá má 22 cm pri 100 metrovej doske v tomto prípade. Čiže 22 kubíkov, cena je nižšia aj kvôli tomu, že teda tu betónová pumpa a domiešavače prichádzajú iba raz na stavbu, kdežto pri tých klasických základoch tak vylievame najprv základové pásy, potom nejaké DTčka sa vymurujú do určitej veľkosti a potom sa až zalieva rovina na tretí krát. Pri zemných vrutoch, tak tam teda nepoužívame žiaden betón. Kary siete, pri tých prvých základoch je to 800 eur, pri tej doske tam je tá armatúra dvojitá, to znamená 1600 eur. Zemné vruty zase žiadna cena. Izolácia, tam sú klasické základové pásy lepšie na tom, 1200 eur stojí izolácia. Železobetónová doska, tam tej izolácii a hlavne je potrebné, aby bola zo styroduru nenasiakavé, teraz z drahšieho polystyrenu, takže tam sme až na cene 1900 eur. Zemné vruty, tam sme na najväčšej cene za izoláciu. Je to dané aj tým, že doska, alebo teda podlaha pri zemných vrutoch je nad terénom, to znamená, pod ním je pod takýmito stavbami je prevetrávaná medzera a teda tepelná izolácia musí byť hrubšia, pretože vlastne tam máme exteriérovú teplotu pri základoch, ktoré sú v kontakte so zemou, tak tá teplota je tam v podstate, sa uvažuje okolo 5 až 8 stupňov, čiže tá izolácia nemusí byť až tak hrubá. Izolácia sokla, tá je v obidvoch prípadoch pri tých betónových základoch rovnaká, to znamená, po celom obvode je potrebný tiež styrodur, ktorý vlastne prechádza až do nezamrznej hĺbky ideálne. A teda potom tu už máme len nejaký ešte doplnkový materiál, to znamená, pri klasických základoch tam musí ísť ešte nejaké DTčka, pri železobetonovej doske tam toho nasypuje o niečo viacej, potom pod tú teplnú izoláciu, ktorá sa ukladá na zem.
a zemné vruty. Čiže keď si to tak zhrnieme, cena práce pri tých klasických je to náročnejšie, pri tej doske je to o niečo menej, zemné vruty najmenej, ale teda celková investícia týchto základov, keď si pozrieme, je pomerne rovnaká, ale by som vyzdvihol ten druhý typ pri tej železobetónovej doske vaničke. Tam už sa bavíme o základoch, ktoré sú vhodné pre pasívne domy. Je tam veľmi dobre vlastne zvládnutý ten tepelný most, ktorý vzniká pri tých klasických základových pásoch. Veľa firiem to ale nerobí. Tieto základy sú troška náročnejšie na presnosť, ale pritom cenovo je to vlastne porovnateľné. Čiže by som vyzdvihol, ak sa rozhodujete, aký typ základov dá, tak skúste si dať na cene alebo nájsť si realizátora, ktorý dokáže robiť základy v podstate sa tomu hovorí, že so železobetónovou doskou na vaničke, to znamená, že sú odizolované už komplet celá doska od terénu. Poďme ďalej. Tu sú fotky, troška by som vás teda chcel zorientovať. Toto je fotka. V podstate túto variantu som ani nespomínal základov. Je to varianta, kedy je to taká kombinácia základových pásov a železobetónovej dosky, ale vlastne je to oddelené tým polystyrénom, styrodurom, ktorý tam svieti farebným. A je to vhodné pri stavbách, ktoré sú použité na drevoslamené panely, ekokokon. Tu vidíme betonovanie už dosky. Vidíme, že keď je tá doska už súčasťou interiéru, to znamená, že pod tou doskou je už tepelná izolácia, či už zo styroduru, alebo v tomto prípade je to izolácia z penového skla, tak ak tá doska železobetónová je už súčasťou interiéru, môžeme ju napríklad už aj akumulovať aktívne, to znamená tie červené potrubia, ktoré sú tam na tom, pod tou karisieťou, tak slúžia na to, že vieme temperovať už túto dosku. A veľmi dobre to funguje vtedy, ak napríklad máme tepelné čerpadlo, máme solárne panely fotovoltaické, cez deň si vieme vyrobiť zadarmo elektriku, tepelné čerpadlo nám nejakým trúbkam uloží to teplo do tejto železobetónovej dosky, ktorá je teda veľmi akumulačná, 20 až 22 cm, a v noci vlastne táto doska potom nám príjemne salá do interiéru a vlastne nepotrebujeme v noci, keď nevyrábame elektrickú energiu, tak nemusíme toľko vlastne doplňať tepla do kúrenia. Z realizácie to znamená, vidíme, že po obvode je ten ružový styrodúr, nenasiakavý polystyrén, ktorý nám oddeluje vlastne zvislo ten tepelný most, a dovnútra vlastne na teréne je vlastne uložené takéto penosklo. Toto je tá varianta, ktorú som spomínal, tá železobetónová doska s vaničkou, to znamená ten rúžový polystyrén, opäť styrodur nenasiakavý, je uložený už na zrovnaný terén. Pod týmto terénom sú robené rozvody ležatej kanalizácie, prívod elektriky a vody samozrejme. A na takýto zrovnaný terén je vlastne uložený styrodur, ktorý je samozrejme po obvode tiež ukončený hlbšie do nezamrznej hĺbky. A vlastne máme takúto vaničku, ktorá sa potom cez dvojitú armatúru vyleje železobetónom, to znamená opäť doska základová, ktorá už je odizolovaná aj tepelne od exteriéru. Používa sa vodeodolný betón, to znamená aj hydroizolačne. Samozrejme sú tam robené aj drenáže, aby sme prípadne nejakú tlakovú vodu, ktorá by tam mohla vzniknúť, tak ju odviedli. A takáto železobetónová doska je tiež už súčasťou interiéru. Veľmi dobre napríklad ak sa stane nejaká havária, tak pri tých klasických základoch, keď si predstavíme, že máme nejakú železobetónovú dosku, postaví sa dom, dovnútra sa potom nanosí veľa polystyrénu, zaleje sa to nejakým poterom, tak si predstavte, že
v takomto dome, ak vám praskne voda, tak tá klasická podlaha s tým polystyrenom v interiéri dokáže toľko vody do seba nabrať, ktorá, keď sa príde na haváriu, tak tam môže aj 2-3 roky trvať, kým tú vodu vysušíte z takejto dosky. Kdežto, ak sa stane havária na takejto doske, tak tá voda jednoducho nemá sa kde ukladať, vyteče cez po obvode, cez nejaké miesta, ale už vyteče do exteriéru, to znamená, není súčasťou interiéru, netrvá dlho tej vode, kým jednoducho sa vysuší. Fotka drevostavby, tu som chcel ukázať to, že môžem... Neviem, čo tam robí táto fotka. Poďme ďalej. Na tejto fotke vám chcem ukázať, čo sa týka zakladania na tie zemné vruty. Vidíme tam také sivé vruty, ktoré sú už navrtané do zeme. V podstate za jeden deň firma dokáže navrtať tieto vrty, na ktoré potom sa ukladajú nejaké roznašacie hranoly a vlastne stáva sa drevostavba. Výhoda týchto základov je teda, ide to rýchlo, nemáte problém s radonom, je to lacné riešenie pre menšie stavby. Nemáte problém s vlhkosťou, pretože je to odvetrané. Samozrejme, pod domom, aj ja mám časť domu takto realizovanú, je nejaká vzduchová medzera, ktorá láka myši, potkany, to znamená, je potrebné mať či už psa, ktorý sa tam zmestí, alebo mačku. My sme mali iba veľkého psa a nemali sme mačku, tak vedeli sa tam nasťahovať aj potkany, ktoré jednoducho sa tam stretívali, lebo im tam nepršalo. Čiže je dobre počítať potom teda s nejakými predátormi v tomto prípade. Toto je fotka tiež základov, ktoré sú určené pre ten systém EcoCocoon, to znamená, že ten modrý polystyren, ktorý tu vidíte, je prerušenie tepelného mosta smerom z Vislo. Vnútri pod tou doskou je penosklo a tiež výhoda takejto dosky je, že jednoducho, ak sa tam stane nejaká havária, tak tá voda vyteká už v podstate do toho penoskla, do exteriéru a nezostáva v tom interiéri. Opäť tá fotka, neviem, jak sa mi tam dostala, alebo čo som chcel s ňou povedať, ale teda poďme ďalej. Toto je drevostavba, ktorá je postavená tiež na zemných vrútoch. V podstate začali sme na neskorú jar a takto vyzerala fotka domu o 3 mesiace, to znamená, v tomto prípade veľmi teda veľká výhoda v rýchlosti. Tu vidíme aj teda okrem toho, že dom tou fasádou, ktorá už je ukladaná vertikálne, to znamená vhodnejšie riešenie, čo sa týka životnosti dreva, je tu použitý červený smrek, ktorý teda určite aj po tých 20 rokoch tam ešte stále bude bez problémov fungovať a nebude potrebné ho nejak rekonštruovať. V tejto malej časti vidíme teda aj nejaký základ, čo sa týka teda betónových petiek, to znamená, pod touto kockou sa nachádza ešte nejaký betón z zemi navrtaný so zemným vrtakom a teda terasa už je použitá, teda terasa už stojí na takýchto betónových petkách. A teda dom, ako ste videli, fotka predtým je na týchto železobetónových skrutkách, ktoré majú, teda sú vo väčšej hĺbke, majú vyššiu únosnosť. Ale vieme to dosiahnuť samozrejme aj takýmito betónovými petkami, ktoré sú teda lacnejšie. Človek si ich vie v podstate urobiť aj svojpomocne sám. Fotku, ktorú sme už videli, aha, to už sa vlastne opakuje. A to je záver dnešného porovnávania murovanej stavby a drevostavby. A teraz kľudne dávam priestor, ak máte
otázky, tak som k dispozícii, ak máte ešte nejakú otázku, ktorá nebola zodpovedaná. Ja by som sa chcela spýtať, neviem, či ma počujete, Áno, počujem. a že keď si porovnával tú murovanú stavbu a drevostavbu, ale spomínal si aj ekokokon, že kde by si tam toto zaradil, že asi je to stále taká o dosť drahšia alternatíva, že? Ekokokon je v podstate, ja to beriem ako tiež drevostavba. Je to za mňa drevostavba, ktorá má ako vyšší štandard, lebo je tam už výborne zvládnutá aj tá akustika. Tým, že ten panel má 40 cm, tak veľa klientov boli úplne nadšených z tej akustiky, že tá akustika je v podstate lepšia ako aj v murovanej stavbe, že vonku petelica, proste výchrica a oni v dome majú úplne že ticho, že nerozumejú, ako je to možné. Ekokokon je za mňa tiež drevostavba. Ako klasická drevostavba stĺpiková, samozrejme dá sa urobiť lacnejšie, ale teda sú tam voči ekokokonu proste nedostatky. Pre mňa je ekokokon ako Mercedes medzi drevostavbami, tak by som to povedal. No. Neviem, či som zodpovedal na otázku. Áno, ďakujem. Ale jedne čo, lebo nám to bolo vlastne odporúčané, že v našom prípade by to mohlo byť fajn, len my sa trochu obávame toho, že podľa mňa na Slovensku stále pomerne málo tých ľudí, čo s tým robia a že na tom sa to vlastne asi predraží. Ako ťažko povedať, hej, to len odhadujem, že ešte som to presne nezisťovala, ale že keď sme sa bavili s nejakými ľuďmi, tak oni hovorili, že to by mohol byť kameň úrazu, že práve s tým ľudia moc nemajú skúsenosti a že to vždy teda predraží tú stavbu, keď musia sa tí ľudia akoby komplikovanejšie zháňať. Áno. Je to v podstate systém, ktorý veľa ľudí ešte nerobí, čiže keď to nepoznajú, môžu tam vzniknúť aj nejaké problémy, dajme tomu nejaké prestupy, ak sú tam robené, napríklad sa stalo, že prestup pre vzduchotechniku robila firma, ktorá s tým nemala skúsenosti, nezvládla to, potom sa tam cez ten prestup dostali myši do interiéru a bol z toho problém, takže je dobré si nájsť realizátora, ktorý s tým má skúsenosti a vie tam byť v podstate od začiatku až po koniec po odozdanie diela, aby vlastne bol takým garádom toho. Na toto treba dávať pozor a myslieť na to. Neviem, z akej ste lokality, ale sú už aj také mapy, kde v podstate sú títo remeselníci, ktorí vedia s týmto robiť, tak sú tak zaznačení a vedia ako keby to zúčastniť nejakej cenovej ponuky alebo urobiť nejakú cenovú ponuku na to. Ďakujem za odporúčanie. Určite pozriem, my sme od Žiliny, tak uvidíme, popozeráme. Pardon, ďakujem. Dávam ešte priestor opäť na otázky. Ja mám ešte jednu, ak teda nikto iný. My máme dom vo svahu a máme navrhnuté základy vlastne tak, alebo ten dom je tak koncipovaný, že je pod ním garáž. Že v tomto prípade predpokladám, samozrejme, že by si museli vidieť akože ten konkrétny návrh, ale že v tom prípade asi nie je možné využiť nejakú tú inú formu zakladania, ako je klasická. Že tam asi vrty nie je možné skombinovať s garážou pod domom, predpokladám. Tá garáž bude vykurovaná alebo nevykurovaná? Pravdepodobne bude minimálne nejak temperovaná. Ako veľakrát som videl, alebo aj my sme tak robili, že proste vo svahu tam jednoducho ten betón musí byť aj vlastne tá doska, na ktorej sa potom stáva ten dom a
Tam by sa to komplikovano riešilo to, že úplne zaizolovať to pre pasívny dom a celú tú časť aj s nejakou garážou, bol by to troška prepich, tak častokrát sa to rieši tak, že tá doska nad tou garážou je potom vlastne, sa postaví dom a urobí sa ten klasický, že dá sa teda dovnútra ten nejaký izolant, kde sa urobí potom potier na to. Čiže je to teplne odizolované od toho spodku a ten spodok sa v nejakom štandarde tiež zaizoluje, ale už to nie je ako keby v tej úrovni, ako je to potrebné pre obytnú časť domu. A teda áno, tam sa nevyhne tým klasickému spôsobu zaizolovania, teda, že tá železobetonová doska je pod tou teplnou izoláciou, to znamená, nie je súčasťou toho interiéru. Veľa ľudí sa ma aj pýtalo, čo sa týka teda ešte drevostavba a tie myši. V podstate veľa stavieb na to trpí, hlavne tých starších, kde hlavne nejaké drevené odvetrané fasády nie sú, častokrát keď som tam bol, tak neboli absolútne riešené nejaké od spodu, nejaké mriežky, cez ktoré by sa zabranilo prístupu hlodavcom. Teraz sa to už dosť často rieši, som si všimol, aj my to tak už dlho robíme, že aj na drevostavbu sa použije kontaktný zateplovací systém difúzne otvorený, to znamená, zateplujeme drevostavbu nejakým polystyrenom, ale použijeme drebovláknitú izoláciu, ktorá zároveň veľmi dobre vylepší akustické vlastnosti drevostavby. Dá sa na takúto kontaktnú izoláciu opäť ako na bežnú stavbu stavebné lepidlo z mriežkou, to znamená tá sieťka s lepidlom tenkovrstvým. A tým pádom tá stavba sa uzavrie voči takýmto nechceným návštevníkom a potom, ak je potrebné ešte, že chceme na drevostavbu mať ešte nejakú drevenú fasádu, tak potom sa urobí rošt, kontrarošt, urobí sa drevená fasáda, ale za ňou už máme v podstate, není to, jak to je kedysi, že na tejto fotke môžete vidieť, že nemáme za takouto fasádou, neviem zväčšiť teraz, túto čiernu, vidno ešte fotku z prezentácie? Áno. Áno, že nemáme za takou odvetranou drevenou fasádou, si predstavte, že takúto čiernu fóliu, ale máme tam vlastne ten kontaktný zateplovací systém, ktorý je už vlastne vyriešený sieťkou s lepidlom. To znamená, že nehrozí, že by sa tam niečo prehryzlo. Robíme to aj na tieto ekokokony, tam je to aj kvôli požiarnej odolnosti certifikátu takto riešené. Čiže absolútne nie je problém s myšami a v podstate vie sa to tvariť aj ako murovaná stavba, vieme na to dať drevenú fasádu, vie to byť teda akože priznaná drevená fasáda. Čiže aj v našich stavbách, ktoré sme stavali, tak keď sa objavili myši, tak väčšinou tak, že vbehli do domu cez nejaké balkónové dvere alebo ako pri aj bežnej murovanej stavbe sa stane, že cez otvorené dvere nám behne myš a je tam niekde pod skriňou. Ja mám možno ešte jednu otázku. Či má nejaký zmysel drevená, ako drevostavba, ktorá je ale difúzne zatvorená? Uh-huh. No, ja v tom nevidím zmysel. Ak tam dávam tú OSB dosku, väčšinou sa to rieši tak, že teda je nejaká stĺpiková konštrukcia a vlastne z interiéru najbežnejšie sa robí, že sa urobí OSB záklop a potom už smerom von vlastne tie všetky skladby sú už difúzne otvorené. To znamená, že smerom od interiéru zabraňujeme vlastne tým parám, aby vstupovali do tej konštrukcii. Ak sa urobí difúzne uzavretá konštrukcia, musí to byť určite zo suchého dreva, nemôžeme drevo, ktoré má ešte vlhkosť
20% na vyššie, alebo 18 až 20% na viacej, aby sme ho takto uzavreli. A robí sa to, pretože ak chceme, alebo ak sa chce ušetriť, tak vlastne ak sa dá zvonku tiež tá OSB doska, tak na ňu sa potom najčastejšie dávalo zateplenie nejaký polystyrén, lebo nemôže ísť ten polystyrén iba na tie stĺpiky, ale musí tam byť nejaký záklop. To znamená, v tom prípade sú také konžalové skladby, že teda nerieši sa to, je to funkčné, ale je to teda náchylné, že ak tam dojde k nejakému zatekaniu, že nejaký parapet je zle osadený, alebo teda dojde k nejakej havárii, že sa tam dostane nejaká voda, tak je to proste nebezpečné, lebo tá voda má veľký problém sa vlastne dostať z tej konštrukcie. Či už cez tú USB dosku, či už cez ten polystyrén. To znamená, je to v podstate nevýhoda potom, ak tam nejaká vlhkosť sa dostane. Ťažko sa na to aj príde, lebo sa to tvári nenápadne, či už ten polystyrén alebo tá USB doska, a drevo vlastne vnútri môže tam proste rásť nejaká huba. Čo chcem ešte povedať, teraz som si uvedomil, že pri tých murovaných stavbách je dobrá urobená tá akustika aj pri dvojpodlažných. A pri drevostavbách určite, ak sa chcete vyhnúť pri tom druhom podlaží, že vlastne tie vibrácie vám prechádzajú a je počuť, keď niekto hore chodí smerom dole, tak najlepšie, ako tomu zabraniť, je použiť betónový potier jednoducho do skladby podlahy medzi tými podlažiami. To znamená, na tie môžu byť aj priznané drevené trámy, urobiť záklop a na ten záklop vlastne cez nejakú kročajovú izoláciu tam dodať vlastne, najčastejšie sa používa taká suchá betónová mazanina, ktorú vedia vlastne krásne do roviny osadiť, nejakú proste 5 cm mazaninu betónovú, a je to proste hmota akumulačná, ktorá dokáže jednoducho najlepšie zastaviť tie vibrácie, aby človek nemal pocit, že v tom drevodome počuť vlastne, hlavne pri tých dvojpodlažných stavbách, že tam počuť každý krok. Robili sme to aj no proste za každým, jednoducho je to najlepšie, ako dostať hmotu, ktorá zabraňuje vlastne prenosu tým vibráciám. Ak sme vyčerpali otázky, tak ja vám ďakujem za účasť a držím palce pri výbere. Určite sa pri tom nepohádajte, myslíte na to, že tam minimálne v tom dome chcete bývať dvaja. To znamená, ak máte rozdielne názory, tak si to dobre odkomunikujte. Veľakrát sme sa stretli s tým, že jeden partner bol veľmi na tú opačnú stranu, tak som povedal, že jednoducho, ak z dlhodobého hľadiska je dobré, ak nájdete konsenzus, a ak má niekto panický strach, tak jednoducho poďte radšej do murovanej stavby alebo opačne. Takže ďakujem ešte raz za vašu účasť a prajem šťastnú ruku pri výbere. A všetko dobré. Ďakujeme. Ráno sa stalo. Ja asi vypnem nahrávanie. Áno.